Prijemni dobri izjenja, vitajte v novom čísle relácie S vami a pre vás, poslednom aprílovom, v ktorom vám prinášame hodne toho. Od nášho posledného kamarátenia stalo sa mnoho vecí, a to pekných. Na pracovnej návšteve obci Stará Pazova pobudla delegácia obce Bela zo Slovenskej republiky. V útorok mali prijatie predsedom obce Georgom Radinovičom a témou stretnutia bola spolupráca dvoch obcí v oblasti vypracovania spoločných projektov a uchádzania sa o prostriedky Európskej únie. V Starej Pazove pobudli do piatka a uskutočnili ešte rad stretnutí s predstaviteľmi spoločenských a kultúrnych inštitúcií. Na predsednom zasadnutí členov delegácie obce Bela zo Slovenska s predstaviteľmi obce Stará Pazova pojednávalo sa o možnostiach využívania fondov Európskej únie. Keďže už na Slovensku majú dosť skúseností, realizovali viaceré projekty, s hostiteľmi si vymenili skúsenosti. Práve o tých hovoril inžinier Matúš Krajčí, predseda obce Bela. Podotkol, že sa doteraz najviac venovali projektom s Poľskom a s Českom a toto je ich prvá spolupráca so Srbskom. Toto je prvá spolupráca, pokiaľ sa jedná o Srbsko ako také a my v podstate ako obec využívame možnosti interregov, ktoré máme vlastne so susednými krajinami Poľsko, Čechy najviac. Teda s kultúrou sa to začalo, obyčajne kultúra a šport najčastejšie, máte nádej, že bude aj tá ekonomia nejako spájať tieto dve obce? Pevne v tomu verím. Myslím si, že je viacero možností a takých sektorov, v ktorých by sme si vedeli predstaviť spoluprácu. Dúfame, že to bude požehnané a posvetené. Aj teda zhora, hlavne čo sa týka Európskej únie a čo sa týka samotných krajín ako takých. O doteraz realizovaných projektoch z predprístupových fondov EÚ hovorila Marina Savičová, pomocníčka predsedu Staropazovskej obce pre ekonomický rozvoj. A keď ide o spoločné projekty s partnermi zo Slovenska, prvá možnosť sa už naskytuje v máji, keď sa otvárajú súbehy pre krajiny Dunajského regiónu. Vzhľadom na to, že Dunaj preteká tak cez Srbsko, ako aj cez Slovensko, máme veľké možnosti už v máji spoločne konkurovať o prostriedky. Keď sme vzhliadli ich skúsenosti a naše potreby a možnosti, verím, že tie projekty budú úspešné. Predsedu Staropazovskej obce Georgia Radinoviča teší spolupráca so Slovenskom, ktorú mieni, že treba aj naďalej zveľaďovať s ohľadom na to, že v Starej Pazove žije veľký počet Slovákov. Spolupráca na kultúrnom poli sa už začala, keď na sklonku minulého roka Pazovský spolok Bránka Radičeviča pobudol v obci Bela a slovenský súbor prichádza na spätnú návštevu na festival Vidovdanské stretnutia. Piatok bol v Starej Pazove v znamení očakávanej premiéry veselohry slovenského dramatika Ferka Urbánka Diabol v raji manželskom. Predviedlo ju slovenské divadlo VHV Scéna v Starej Pazove. Pozrite si v pokračovaní, či sa podarilo vyhnať Diabla z raja manželského. Bez ohľadu na dobu, čaro a problémy manželstva sú vždy rovnaké. Svedčí o tom veselohra Diabol v raji manželskom. Krátku divadelnú jednoaktovku Ferka Urbánka, napísanú pred takmer 100 rokmi, inscenovala v Pazovskom divadle režisérka Anička Balážová. Úprimne trochu ťažšie nachádzame texty. Takže tento text našla som náhodou, stiahla, dorobili, opravili, zabalili a vypadlo to super. V originále nejestvuje napríklad ten sused, nejestvuje pýtač, ani to oznámenie. To sme vsunuli, myslela som si, že to tak bude zaujímavejšie a myslím si, že som mala pravdu. Klebety, ohováranie je to v ľudskej postave. Keď dôjde k nedorozumeniam a k nesprávnej interpretácii, môže to mať ťažké následky, rovnako aj vyvolať komické situácie. A tých bolo na javisku či v rodine doktora Miloša Ivanova hodne. Všetky vlastne zapríčinila slúžka Baruša, ktorú zahrala Anna Kanášová. Snažili sme sa všetci pospolu, aby to tak zapríčinilo smiech v obecenstve, čo sa nám aj podarilo súdiac po tejto našej premiére. No tak každý sme si svoju úlohu nejako zobrazili tak, ako kto myslel a myslím, že to kompletne bolo OK. Zdenko Kožík v úlohe Martina a Zlatko Fábri ako ženích či ženísi, postavy, ktoré nie sú v pôvodnom texte, dali predstaveniu ešte väčšiu humoristickú črtu. Bolo trochu nápornejšie, len sa prevzliekať ináč. Roli ako roli sa klasické, tak nebolo voľačo chystania. Pomaly ako išli proby,
dával som si do úvahy, aby som to rozdelil na úlohu, ako ste videli, úlohu Ondreja, kde bol na safari. Zo safari aj po obleku sme sa snažili, aby to dočarovalo. To je troška z obdobia predošlého. Potom túto druhú rolu opilého, to hľadel som tak na uliciach, keď mal som príležitosť vidieť, ako sa chovajú ľudia, tak to som trochu preniesol na javisko. A tretiu rolu, to ste videli, zahral som samého sebe, tu sa tri vety, len tak nebolo probléma. Z plejády známych hercov sú tu aj Igor Piskla ako doktor Miloš Ivanov, Vladimír Verež ako Ján Lazarevič. A čarodivadla uchvátilo aj mladých divadelníkov. Tak si postavu Eleny Ivanovej, doktorovej manželky, zahrala Anna Mária Simonovičová. Mala som to šťastie, že boli skúsení herci, aj to mi veľmi pomáhalo, lebo proste mala som, môžem povedať, že aj strach, ako to dopadne. Nie je isto, keď sa hrá nejaké detské predstavenie, ako čo sme napríklad robili v základnej škole s pani učiteľkou Leščanovou, keď to bolo Sol na zlato, alebo keď sa hrá pre deti s nejakou, pod nejakou maskou. Je to trošku inakšie, no pocity sú zmiešané pekne, aj keď som mala aj trému, aj strach, no znovu poviem, že teším sa, že to dopadlo dobre. Rovnako ako Anna Mária, ktorá pochádza z divadelnej rodiny, aj Jana Romanová už ako detsko spolu s otcom pobehávala po javisku. Hrala som, keď som bola v základnej škole, aj hrala som, keď som bola malička, keď som mala 7 rokov. Aj to boli všetko nejaké malé postavy, že som sa len zjavila na javisku a to taká mi je už nejaká väčšia postava. Hovoria, že nie sú malé a veľké úlohy. Každá je vlastne dôležitá, lebo každá dáva potom celok vlastne toho predstavenia. Tak, je táto moja úloha. Je taká malička, že sa zjavujem len raz, dva raz, ale celá rozprávka sa nejako viaže okolo mojej postavy, takže nie sú malé a veľké úlohy. Bola tréma nebola, ani tebe javisko nie je cudzie. Stála si na ňom aj sama, tak ako recitátorka tiež aj v tých predstaveniach. Mali ste tu aj starších hercov, ktorí vám určite pomohli? Nebola tréma, ja naozaj nikdy nemám trému, keď hrám v divadle, lebo tu sú všetci už divadelníci a oni nám najaký pomohnú, takže nemám prečo mať trému. Z mladších tvári je tu aj Ivor Pokoracký v úlohe advokáta Ivana Plachého a ako debutantka Valentína Verešová, ktorá si síce pred niekoľkými rokmi zahrala v jednom predstavení, ale pod maskou. Tentoraz stvárnila postavu Karolíny Lazarovičovej, ktorá dvojazyčnou hrou v slovenčine a v srbčine v množstve zábavných situácií ešte viac rozosmiala divákov. Srećom nama su oba jezika toliko bogati da se jako lepo možemo igrati njima i to i jeste bila jedna od ideja moga lika, da predstavimo kao prvo i tu neku komičnost dvojezičnih porodica i šta sve može da ispadne kada mešamo ta dva jezika koja jesu slična, jesu srodna, ali postoje neke reči koje definitivno u drugom jeziku znače nešto drugo. Tam je ten list, ispenja se. To je ten tam dokaz. Čierno na bijelom, gotov si i bum bum! Aha! A ako to býva, nič nie je také, akým sa zdá. Mladému páru sa podarilo vyhnať diabla z raju manželského, a to rovno pred oltár. Zlatým diplomom na pokrajinskej prehliadke recitátorov, ktorá sa v dňoch minulého víkendu uskutočnila v Sečni, ovenčili sa až 6 recitátori zo staropazovskej obce. Traja z nich postúpili na najvyššiu úroveň súťaže na republikovú prehliadku. Andrea Simendiča, Ľubicu Ohnenovičovú a Emu Kočišovú vystúpenie na republikovej prehliadke vo Váľeve očakáva už 19. mája. Možno sa vám, milí moji, táto veta nepáči. Kto je bojko, ten sa bojí, lebo z boja zuteká. Smelí boli apači, no ja ani zďaleka. Predvčerom ma poslali na preteky v behu, tuším dákých 1000 metrov. U
už som bol aj pripravený, napnutý a v strehu, keď nad hlavou zadunela hrozitánska rana z dela. Ach, to bolo hrôzy veľa, rata ľudia, tu sa strieľa. Moje chabé, slabé telo najprv strachom osivelo. A potom sa to začalo. Zlatým diplomom na pokrajinskej prehliadke recitátorov Sečni ovenčili sa až 6 recitátori zo Staropazovskej obce. Traja z nich postúpili na najvyššiu úroveň súťaže na republikovú prehliadku. V strednej vekovej skupine zlatý diplom získali Lora Meršak, Ľubica Ognenovič a Andrej Simendič. Ľubica a Andrej postúpili aj na republikovú súťaž. Už tretíkrát som na tejto pokrajinskej prehliadke a veľmi som šťastný s tým, čo som doniesol stade, pretože aj konkurencia bola veľmi mocná tohto roku, myslím si, že aj najmocnejšia od týchto prošlých rokov, ale ja som nakoniec zvládol všetko to, aj získal za tý diplom, aj dostal postup na republikové závodenie. Už si bola na republikovom závodení? Áno, bol som na republikovom závodení už po Tás mi bude tretí krát. Pripravoval som sa s mojou bývalou učiteľkou Lidiou Gedeľovskou, ktorá ma skoro každý deň ma voláme, cvičili, stavíme niečo mieniali, ale preto som jej veľmi vďačný. V staršej vekovej skupine zlatom sa ovenčili Jovan Milevič, Jana Rumanová a Ema Kočišová, predstaviteľka spolku Janka Čmelíka, ktorá tiež postúpila na republikovú súťaž. Teraz je žiačkou 3. triedy strednej školy a recituje od 1. ročníka základnej školy. Na pokrajinu som každý rok postúpila a na republikovú myslím, že je teraz 5. krát. Povedz nám, aké sú skúsenosti z tohto, znamená 11. vystúpenia na pokrajinskej prehliadke v Sečni, aká bola konkurencia, či sa ty už tam cítiš ako doma, alebo máš aj tú trému, alebo obavy, keď tam ideš? Trému mám vždy. Konkurencia bola dosť veľká, ale si myslím, že som to zvládla, že som dobre odrecitovala a myslím, že som aj tú trému tak dobre zdolala. Znovu som robila, znamená, mama mi je pedagóg a recitovala som Na rumoch vekov od Janka Kráľa. V poslednú dobu sa mi zdá, že si volíš slovenských spisovateľov, čiže romantikov, alebo z toho obdobia hlavne. Áno, z toho, to sa mi tak páči a páčia sa mi tie také revolučné básne. Staropazovská obec mala 12 predstaviteľov vo všetkých troch vekových kategóriách. Všetci sú už osvedčení recitátori, poznajú sa medzi sebou a na takýchto podujatiach vždy podporujú jedne druhých, prezradili naši spolubesedujúci. To je Rím dávny. To je mesto sveta. To je kraj činov. Úbohí potomci, kde máte vôľu? Kde dedičstvo otcov vy záhalčiví, bezdušní potomci? Týchto sa Rumov ešte časy boja. Planí holomci, ak stoja, tak stoja. Kde je rímsky svet? Kde je rímsky život? Tiberak predtým tak aj teraz beží. A sláva otcov, sláva orlov našich v otme, vo mraku v hnusnom hrobe leží. A v minulý piatok v ústredí Matice Slovenskej v Srbsku v Petrovci prebiehala 10. finálová súťaž žien v prednese poézie a prózy v organizácii Asociácie slovenských spolkov žien. Víťazky tejto súťaže pôjdu na Slovensko, a to do Banskej Bystrice alebo Starej Ľubovne. Vlastne niektoré už odcestovali, lebo súťaž v Ansovej Lomnička v Banskej Bystrici prebiehala práve v dňoch tohto víkendu a na tú sa dostala aj Anna Simonovičová zo Starej Pazovy. Annu poznáme ako dlhoročnú recitátorku, divadelníčku, aj spisovateľku a poetku trochu a v poslednej dobe ako vedúcu literárnej odbočky Ľudmily Hurbanovej pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka, kde sústavne pracuje s recitátormi. S recitátormi roky robí, a to úspešne aj hostka našej dnešnej relácie, ktorá bola za svoju prácu na tohtoročnej pokrajinskej prehliadke recitátorov aj odmenená. Je to Miruška Kočišová. Miruška, vítam ťa a gratulujem. Ďakujem pekne za pozvanie, ďakujem za gratulácie. Na tohto ročnej prehliadke v Sečni odmenení sú traja pedagógovia pre prácu s recitátormi.
Táto cena, jedna z troch, dostala sa aj tebe, teda je vlastne potvrdením, že dobre robíš s recitátormi. A práve to, ako sa robí s recitátormi, bola pripomienka poroty aj v lani, aj v tomto roku na obecnej prehliadke, ktorá bola v Starej Pazove, že sa nerobí buď dobre, alebo dostatočne. Ako by si ty prekomentovala tú pripomienku poroty a pravda, že berúc do úvahy aj svoju prácu, aj iných? Na chvíľu sa iba vrátim na tú konštatáciu, že v podstate sa s recitátormi akože nerobí, že to bola pripomienka odbornej poroty na obecnej súťaži. Myslím, že si to v podstate predseda poroty, pán Miodrak Petrovič, predovšetkým myslel, keď ide o sústavnú prácu s recitátormi. Fakt je, že ak chceme dosiahnuť nejaké výsledky, proste tá práca musí byť sústavná. Musí sa dlhšiu dobu pracovať s recitátormi, aj v tom zmysle, aby sme počúvali ich aj rast v tom recitátorskom zmysle, aj aby sme jednoducho sledovali ich prácu, aby sme jednoducho v každej chvíli vedeli oceniť, čo oni môžu zvládnuť, čo nám môžu podať v tom prednese. A svedkami sme, že mnohí pedagógovia robia na ten spôsob, že, neviem, povedzme si, príde ten december, január, pri najhoršom už február, máme súťaž. A potom už rozdáme básne recitátorom a neprihliadame možno potom pri tom, že koľko určitá si báseň je naozaj pre daného recitátora, proste, či naozaj on na najlepší spôsob to vyniesie. A potom sú aj také výsledky, aké sú. I keď to neplatí pre všetkých, ale v podstate tá robota už osvedčených pedagógov aj na úrovni našej obce, povedzme si, práca pedagógov na základnej škole Pinky, v našom spolku, to súdim podľa výsledkov, lebo v Slovenskom spolku každoročne máme pekné výsledky, naozaj, čo sa týka recitačných súťaží. A ešte keď ide o Novú Pazu, povedzme si, aj tam vedia pekne naozaj robiť s tými recitátormi. A to aj hovoria vlastne tie výsledky recitátorských súťaží, že proste z týchto škôl či prostredí alebo spolkov, hlavne sú tí recitátori vždy medzi prvými. Recitovanie je tvojou záľubou veľkou ešte od detstva však? Áno, určite mi ho vsadila pani profesorka Zuzana Ječmenová. Ona bola profesorka slovenského jazyka a literatúry, inak bola mojou triednou. A proste ona pravdepodobne videla tie moje nejaké vlohy k literatúre a vlastne k poézii, ku krásnemu slovu a pracovala so mňou zo pár rokov. Ona mi vštepila tie nejaké základy toho môjho takého vzťahu, aký je ešte dnes voči poézie a v podstate po nej ani si neviem spomenúť, že či som akože určitú si dobu krátku, veľmi krátku som robila s pánom profesorom Nechvatalom. A potom už ako stredoškoláčka viacej aj sama na niektorých súťažiach a potom už život išiel v iným smerom. Tomu som sa viacej toľko nevenovala, ako keď už som mala svoje deti. A keď jednoducho som aj u nich videla, ešte kým sme čítavali knihy na Dobrú noc, že vlastne ich to baví a že proste aj tie divadielka ich, áno, divadielka ich bavili, robili si samé divadielka. Keď sme vyskúšali poéziu, potom to už naozaj sa videlo, že aj to ich baví. Práve tú lásku vštepila si aj dcérám. Ja ti gratulujem zároveň aj Geminmu úspechu. Tá sa dostala na republikovú prehliadku, ako sme videli aj z príspevku, ktorý odznel pred týmto našim rozhovorom. Veľmi pekný úspech a zdá sa mi, že nie je to jej prvá účasť však na republikovej, či je? Tuším, už piatá účasť vo Váleve, myslím, že je tak. Aj tam nemala zlé umiestnenie, raz vlastne sa podieľala o tretie miesto, tuším pred asi tromi rokmi.
A hlavne, keď sa recitátor z Vojvodiny dostane na republikovú súťaž, my to považujeme ako svojráznú bodku, lebo naozaj vojvodinská prehliadka, keď ide o vôbec ten prehľad recitátorov, je naozaj samotný vrchol a vieme, že dostať sa na pokrajinskú, my vždy máme tých trošku viacej schodíkov. Ako povedzme si Srbsko. Ako povedzme si Srbsko, presne tak. Takže v podstate, keď už prídeme do toho Váľeva, tak to je naozaj samotný vrchol. Na chvíľu by som sa ešte vrátila na tie odmeny pedagógov toho roku. Vlastne tá odmena je svojrázne za umiestnenie recitátora na tohto ročnej prehliadke, lebo v každej vekovej kategórie boli traja najlepší akože na základe umiestnenia tých recitátorov aj pedagógovia odmenení, čo je normálne aj naša nejaká motivácia potom, aby sme aj do budúcna zotrvali v tom, aby sme aj naďalej pracovali s recitátormi. No, pravdaže aj vďaka tomu pedagógovi, ktorý s ním robí recitátor, aj môže pokročiť, alebo môže aj zlyhať, ak sa... Samozrejme, svedkovia sme aj takých situácií, proste, že pedagóg nevie na adekvátny spôsob možno... Kto vie, kvôli čomu ten výber zlyhá a prednes potom normálne bude nie taký, ako si možno mysleli. Ale v každom prípade, keď sa s recitátorom sústavne pracuje, jedného dňa prídete do toho, že po rokoch už rovnoprávne s tým recitátorom robíte na básni a v podstate jednoducho vy len trošku možno usmerňujete toho recitátora a on už vie, čo má, ako má. Ako je to, keď robíš s vlastnou dcérou? No, má to aj svoje normálne prednosti, lebo keď sa nám chce, pracujeme, keď sa nám nechce, nepracujeme. A v každom prípade, mám, no možno, že my máme taký nejaký ten zvláštny vzťah, že ja som sa naozaj vždy snažila, aby som bola reálna, až sa vždy na to na mňa aj hnevali. Že ja som bola prvá tá, ktorá ich kritikovala bez ohľadu na eventuálny postup alebo na eventuálne výsledky. Ale v každom prípade prihliadam normálne na to, aby naozaj to bola pedagogická práca, lebo tie nejaké základy viem, poznám. Takže snažím sa, aby to naozaj bol vzťah, keď to robíme, aby to bol vzťah pedagóg-recitátor. Koľko je v tom všetkom dôležitý ten výber básne a vlastne ako vybrať dobrú báseň? Len sledujúc recitátora. Teda keď fakticky od začiatku, teda no, nemusí znamenať, že vy budete s nejakým recitátorom robiť od malých nôh. Možno zistíte, neviem, u nejakého stredoškoláka, že on talentovaný, ale v podstate nemôže sa... To sa nemôže urobiť za, neviem, za týždeň, že neviem. Musíte sledovať toho človeka, musíte sledovať jeho záujmy, musíte vidieť, vedieť o jeho emocionálnej dospelosti, o psychickej dospelosti, normálne hlas, výslovnosť a tak ďalej. Proste je to, viac faktorov vplýva na to, aby ste vybrali dobrú, vhodnú báseň. Ale predovšetkým, aby sa s tou básňou stotožnil aj ten recitátor vlastne, aby aj on ju pocítil ako svoj výber. Kedy si ty tak naposledy ako recitátorka zastala? Prednedávno. Mali sme vlastne Anna Simonovičová ako vedúca literárnej spoločnosti v spolku našom zorganizovala aj v lani, aj toho roku taký literárny večierok. A pritom poprosila aj nás, akože voľakedajších recitátorov, veteránov, aby sme sa ho zúčastnili aj akože v prednese. Takže prednedávnom a naozaj ma to tak nadchlo. Nadchlo ma a normálne, keď je nejaká láska, tak hádam, tá ani nezomiera. Proste ona stále je tu niekde v človeku. No ako som úvodom tohto rozhovoru aj povedala, v Petrovci sa minulý piatok uskutočnila tá finálová súťaž žien v prednese poézie a prózy. Nemala si záujem zúčastniť sa aj ty? Ešte pred niekoľkými rokmi profesorka Anna Balážová, vtedy som pracovala ešte súbežne aj s Michaelou, aj s Emou, teda obe céry boli do toho zapojené, Ema bola normálne mladšia. A mala taký návrh,
Aby sme sa tej súťaže zúčastnili Anna s jej dcerou Anna Mariou a ja s dcerou Michaelou. A že Pazova by určite vyhrala všetky kola, ona mala takú dôveru do lebo nás. Lebo tam je tá kategória do 25 áno, a ponad áno, 25. Áno. Ale no, ostalo to zatiaľ tedy akože na slovách. A niekoľko rokov dozadu som uvažovala nad tým, ale proste naozaj, keďže som sa, je to vždy akože toto obdobie, keď sa venujem recitátorom mladším v rámci týchto našich súťaží a prehliadok, takže potom vždy nejako som taká stiesnená s časom, aby som ešte aj seba chystala na súťaž. A v čom je čaro hovoreného slova? Vie to byť krajina zázrakov. Vie to byť realita a pravda. A vie to v každom prípade mňa v každom no, každopádne ma oslovuje. Oslovuje, lebo neviem naozaj, či je to od Boha dané, alebo je to proste od ľudí dané, určitých si ľudí, ktorí prešli mojim životom a teda vštepili tie nejaké základy a lásku k tomuto. Ale v podstate, nepovedala by som, že útek od reality. Nie, ale v podstate naozaj poézia, vôbec to čaro literatúry vie obohatiť človeka v každom prípade. A dať jej silu. Aj silu, aj vytrvalosť, aj motiváciu. Tak. Ďakujem za účasť v relácii, ešte raz gratulujem. Aj tebe, aj Eme, držíme palce. Máme teda troch zo Starej Pazovy vo Váľeve. Je tam Ema, je tam Andrej Simendič, aj Ľubica Ohnenovič zo školy Aranicky. Naozaj pekný úspech pre pazovských recitátorov. Všetkým držíme palce. Tebe nech sa darí aj do budúcna. A čakáme ťa, že nám niečo aj zarecituješ. Ďakujem pekne za pozvanie, normálne za gratulácie a vašim divákom príjemné poobedie. Držíme teda všetkým palce, tebe ešte raz ďakujem a spätá s poéziou bude tak trochu aj naša nasledovná téma. Predvolaní v Novom Sade prebiehala medzinárodná konferencia 270 rokov dejín literatúry a jazyka Slovákov vo Vojvodine, ktorú usporiadali oddelenie slovakistiky Filozofickej fakulty Univerzity v Novom Sade a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Svojimi referátmi sa na nej zúčastnili odborníci zo Slovenska, Česka, Maďarska, Slovenska, Rumunska, Macedónska, Kanady, Austrálie a zo Srbska. V týchto dňoch vyšiel rovnomenný zborník prác, v ktorom je na 400 stranách zahrnutých 46 referátov z uvedenej konferencie. Najrozsiahlejšia publikácia za posledných 20 rokov, ktorú vydala Slovakistická vojvodinská spoločnosť, obsahuje bezmála 400 strán. Zahŕňa príspevky z dejín a prináša aj prehľad súčasného stavu literatúry a jazyka vojvodinských Slovákov. Vznikla ako výsledok vedeckého podujatia, o ktoré v minulom októbri záujem prejavilo 60 autorov zo Srbska, Maďarska, Slovenska, Česka, Macedónska, Rumunska, Slovinska, Kanady a Austrálie. Ide o mozaiku mnohopohľadovú, lebo vlastne je to optika takých jednotlivých nazeraní na všetky oblasti nášho života, na všetky vedné disciplíny, na jazykovedu, na dialektológiu, literatúru, dejiny literatúry, detskej literatúry a tak ďalej. A na druhej strane optika, však sú tu aj mnohé názory vlastne mnohých vedcov, vedeckých výskumníkov, ktorí prišli z rôznych univerzít a z rôznych vedecko-výskumných inštitúcií a teda podali tento svoj pohľad, nielen náš pohľad, na týchto 270 rokov dejín literatúry a kultúry Slovákov vo Vojvodine. Zborník obsahuje príspevky vedecko-výskumného charakteru, ktoré sú zaradené do troch častí.
Historické články sa dotýkajú najmä sťahovania Slovákov na dolnú zem a ich hospodárskeho, národno-politického a národno-kultúrneho vývinu. Lingvistické texty mapujú súčasný stav spisovnej slovenčiny, ako aj dialektologické analýzy. Nachádzajú sa v ňom aj príspevky skúmajúce rozličné podoby slovenskej vojvodinskej literatúry od jej začiatkov až po súčasnosť. Zaujímavé môže byť aj pre vysokých odborníkov, aj pre širšiu kultúrnu verejnosť, lebo sú tu najviacej aj pre... Lebo sú zaujímavé príspevky pre všetky z kultúrnych dejín napríklad. A už takéto užšie však výskumné oblasti, ako je jazykoveda, dialektológia, dejiny, literatúry a tak ďalej, to je už pre takých užšie formovaných odborníkov. Predstavili aj študentský časopis Traf, ktorý v tomto roku oslavuje svoju prvú decéniu. Literárne texty z pera študentov určené najmladším čitateľom sú zhrnuté v Čarbologu. Najnovšie číslo Čarbologu sa zameriava predovšetkým na zvieracú tematiku, potom ide o rodinné vzťahy, vzťahy medzi priateľmi. To, čím sa líši Čarbolog od predchádzajúcich čísel, sú predovšetkým ilustrácie. Teda samotná forma Čarbologu je oveľa dokonalejšie urobená. Ilustrácie sú tiež kvalitnejšie. Čo sa týka textov, autori sa, sú prípady, že sú noví autori, niektorí sa nemenia. Do časopisu prispievajú študenti slovakistiky a Vysokej školy odborového štúdia pre vzdelávanie vychovávateľov, ktorí hľadajú tie najlepšie spôsoby, ako sa priblížiť detskému čitateľovi. Každý študent sa musí veľmi sústrediť a proste vhlbiť sa do toho sveta, detského sveta, aby používal nielen realizmus, ale aj fantastické prvky. Teda on sa musí správať ako dieťa. Potom ťažko je napríklad, ak sa nevie hlbiť do toho sveta, potom musí si vymýšľať nejaké, napríklad mať nejaké skúsenosti zo štúdia, čerpať poznatky z mnohých literatúr, čo nám aj samotní profesori hovorili, že musíme čítať, veľa čítať, aby sme mohli dobre písať. V záverečnej časti udelili diplomy absolventom základných a master štúdií oddelenia slovakistiky, ktorú doteraz ukončilo viac ako 170 študentov. V minulú nedeľu bola v Slovenskom evanjelickom kostole v Starej Pazove konfirmačná slávnosť. Je to veľká udalosť ako pre konfirmantov a ich rodiny, tak pre cirkev a my v pokračovaní v náboženskej časti Hrad prepevný odvysielame prvú časť z tohto ročnej konfirmácie.
vaši konfirmanti, milí rodičia, krstní rodičia, starí rodičia, všetci prítomní. Srdečne vás zdravím dnešný radosný deň pre náš cirkevný zbor, keď 36 detí bude konfirmovaných. Videl som mnohé usmievavé tváre, keď sme vchádzali do tohto kostola, ale videl som aj veľa slz v očiach. Verím, že sú to slzy radosti z toho, že sme sa dožili tohto dňa vidieť našich konfirmandov, že prvýkrát príjmu večeru Pánovu. Prosím vás, účinkujte na týchto službách Božích všetci. Vytlačili sme tie bulletiny, dvaja, traja môžete čítať, spievať z nich. A tiež vás povzbudzujem k tomu, aby ste, keď budú naše deti prijímať večeru Pánovu po nich, aj vy pristúpili tiež k večeri Pánovej, a to urýchleným spôsobom. Teda nebudete tu kľačať, ale pôjdete pred oltár, pôjdete okolo oltára a na svoje miesto. Nech láskavý Hospodin požehná dnešný deň a nech sa tešíme z týchto našich detí, ktoré nám On daroval. Tieto služby Božie začneme piesňou číslo 588. Môžete si sami.
pozvani poznanju svojho Syna Ježiša Krista. Pokorne ťa prosíme, pomôži dnes potvrdiť krstnú zmluvu a utvrdiť sa vo viere, aby ňou poznanej pravdy sa držali, v nej sa utvrdzovali a konečne po výbornom boji dostali aj menej slávy večné. Učiň nám to pre Ježiša Krista, svojho milého Syna nášho Pána, požehnaného na veky. Narodil sa z Márie Pány, trpel pod kon.
Papier nám povie, prečo toto vyznanie viery voláme apoštolským? Toto vyznanie viery voláme apoštolským, preto lebo pochádza z doby apoštolskej. Dobre. Sebastian, koľko článkov má apoštolské vyznanie viery? Apoštolské vyznanie viery má 3 články. Dobre. Andrej, o kom hovorí prvý článok? Prvý článok hovorí o Bohu Otcu. Dobre. Branislav, o kom hovorí druhý článok? Druhý článok hovorí o Bohu Synovi. Dobre. Tony, o kom hovorí tretí článok? Tretí článok hovorí o Duchu Svetom. Dobre. Čo vyznávame o Bohu Otcovi, Igor? O Bohu Otcovi vyznávame, že je On stvoriteľ neba i zeme, ktorý je naš stvoriteľ. Dobre. Viktor, čo vyznávame o Bohu Synovi? O Bohu Synovi vyznávame, že je On vykupiteľa sveta a tak je našim vykupiteľom, Pánom a spasiteľom. Dobre. Stanislav, čo vyznávame o Bohu Duchu Svetom? O Bohu Duchu Svetom vyznávame, že On posvietiteľom sveta a tak je našim posvietiteľom. Dobre. Ján nám povie, Boh Otec je stvoriteľom. Čo znamená stvoriť? Stvoriť znamená niečo učiniť z ničoho. Dobre. Daniel, kto môže niečo stvoriť? Niečo stvoriť môže len Pán Boh. Dobre. Dávid, aký je Pán Boh, keď môže niečo stvoriť? Pán Boh je všemohúci. Áno. Duša, čo to znamená, keď hovoríme, že je Pán Boh všemohúci? Keď hovoríme, že je Pán Boh všemohúci, to znamená, že On všetko môže, čo nechce. Náš Boh je v nebesie, ale robí všetko, čo sa mu páči. Žám 115 čerpí. Dobre. Darko, ako stvoril Pán Boh nebo a zem? Pán Boh stvoril nebo i zem svojim všemohúcim slovom. Hospodinovým slovom utvorené sú nebesa, lebo On riekol a stalo sa. On rozkázal a postavil sa. Dobre. Andrej, je také miesto, na ktorom by Pán Boh nebol prítomný? Takéto miesto nie, na ktorom by Pán Boh nebol prítomný. Dobre. Viktor, preto ako Pána Boha voláme? Dobre. Dario, prečo Pána Boha nevidíme? Pána Boha nevidíme, lebo je On Duch. Dobre. Branislav, aký je ešte Pán Boh? Pán Boh je vševedúci, svätý, večný, spravodlivý, milostivý. Dobre. Tak čo poviete, dievčatá, vedeli chlapci túto otázku? Dlhá si áno. Milí rodičia, krstní rodičia, prešli oni už všetci. Toto je len ukážka pred vami, aby ste sa netrápili. Už sme mali skúšku na fare riadne. A teraz by prezentovali prvú pesničku, z ktorej sa naučili. Daniela nám povie, keď je Pán Boh voči nám milostivý, akým by máme byť voči nemu? My máme byť voči nemu poslušní, máme ho milovať a v nej
Dobre. Ema, v koľkých osobách sa zjavil svetu Pán Boh? Pán Boh sa na svete zjavil v troch osobách, ako Boh Otec, Boh Syn a Boh Duch Svätý. Dobre. Andrea, ako voláme Pána Boha v troch osobách zjaveného? Pána Boha v troch osobách zjaveného voláme Sveta Trojica, alebo je Boh. Dobre. Helena, prečo voláme Pána Boha jediný? Pretože je jeden. Takto vrani Hospodin. Ja som prvý, ja som posledný. Okrem mňa je to Boha. Dobre. Emilia, keď Pán Boh stvoril svet, či sa o ňom on aj ďalej stará? Pán Boh sa i ďalej stará o svet, udružuje a stavuje ho. Dobre. Kristína, čomu nás má to viesť? To nás má viesť k tomu, aby sme sa všetko spoliehali na Pána Bohu. Uval na Hospodina svoju cestu. Dúfaj v neho. Dúfaj v neho a on vykoná. Ema, odkiaľ to všetko vieme o Pánu Bohu? To všetko vieme o Pánu Bohu z Písma Svätého. Dobre. A Kristína a Ema nám prichádzajú zo zahraničia, jedna z Rakúska, druhá z Nemeckej. Poprosím, aby nám prezentovali, ako to znie po nemecky modlitba Pánova, Oče náš. Nech sa páči. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in der Ewigkeit. Amen. Anna nám povie, ako sa Písmo Sväté ešte inak volá? Písmo Sväté sa ešte inak volá aj Biblia. Dobre. Klára, čo znamená slovo Biblia? Biblia je grécke slovo a znamená knihy. Dobre. Jelena, prečo sa Písmo Sväté tak volá? Písmo Sväté sa volá tak preto, lebo je zostavené z viacerých kníh. Dobre. Ivona, koľko je kníh v Biblii? Nakoľko častí sa delí Biblia? Biblia sa delí na dve časti, na starú a novú zmluvu. Dobre. Jana, kedy bola napísaná stará zmluva? Stará zmluva bola napísaná pre narodenie Ježiša Krista. Dobre. Lídia, kedy bola napísaná nová zmluva? Nová zmluva bola napísaná po narodení Ježiša Krista. Ema, aké sú knihy v staré zmluve? Knihy v staré zmluve sú Dejepisné, Výručenice, Proroky a Hokej. Dobre, Michaela, aké sú knihy v Novej zmluve? Knihy v Novej zmluve sú Dejepisné, Vyučujúce a jedna prorocká. Dobre. Jana, ktoré sú Dejepisné knihy Starej zmluvy? Dejepisné knihy Starej zmluvy sú 5 knih Mojžišovi, kniha Jozova, Sudcovia, Rúto, 2 knihy Samuelové, 2 knihy Kráľov, 2 knihy Kronické, Ezdráž, Nehemiáš a Ester. Dobre. Viktória, ktoré sú vyučujúce knihy Starej zmluvy? Vyučujúce knihy Starej zmluvy sú kniha Jobova, Žalmy, Príslovia, Kazateľ a Veľmi jasný. Dobre. Užite si prvomájové sviatky a s nami buďte aj na budúcu nedeľu. Dovidenia, všetko dobré.